Ty mi nevieš povedať, čo robím? Ja to nevidím. Čo? Však ale ja ti kúkam na riť celý čas. Ja si ťa úplne obzerám, že... Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videjku na mojom YouTube. Tentokrát tu máme trošku iný formát, ako ste doteraz boli zvyknutí. A máme tu moju drahú Hudson, s ktorou ste veľmi chceli video. Takže som si ju tu zavolala a sme tu. A máme tu nachystané otázky, ktoré ste nám dávali vy. Pýtali sme sa vás, čo chcete vedieť a o čom sa... Čo ti je smiešné? Som zamyslela, čo si povedala a som si... Dobre, prepáč, môžeš pokračovať. Hudson je amatérka ešte. A my vám dneska budeme odpovedať a rozobrať témy, ktoré ste chceli, aby sme rozobrali. Takže ideme na to. Proč se obě chováte tak strašně ofenzívní v tématech kojení, nekojení, žij a nech žít, že vás to baví odpovídat, když jiní vyloženě vysírají? Prečo sa chováme ofenzívne? Podľa mňa to nie je, že ofenzívne. Podľa mňa to je, že sme iba úprimné a hovoríme svoj názor nahlas. Tu by som asi tak povedala. Že keď proste do nás rýpu iní ľudia, tak ono je to také, že niektorých to baví čítať a mňa baví skôr tak vyvracať tie mýty, že to, čo si ty myslíš, tak nie je úplne, lebo to vidíš len na tých sociálnych sieťach. No a proste keď príde blbá otázka, tak potom od nás ide aj blbá odpoveď, lebo však zase akože nenecháme si po hlavičke skákať, že... No. Ako vám skončila popôrodná depresia? Takže neskončila. Popôrodná depresia sa lieči niekedy pol roka, niekedy rok, niekedy sa liečite 3 roky. A neviem ako ty presne, ale však ja som ešte len úplne na začiatku liečby. Ja ešte mám odporúčané ani nechodiť k psychológovi, aby som vlastne to začala nejako riešiť. Ja zatiaľ iba idem na tú hranicu, aby som bola stabilizovaná na liekoch, až potom vlastne sa začnem liečiť u psychológa a tak no. Čiže ono to nie je, že máš lieky a si vyliečená hurá. To je proste strašne dlhá taká cesta. Je to úplne, že no, ešte nie som vyliečená, neviem, asi ani ty nie si ešte úplne, že... Nie, ono takto. Ja som v terapii už 4 roky a tým, že som v tej terapii a viem, alebo vedela som, že to, čo sa mi deje proste aj s tou malou a celkovo ten stav, ktorý prišiel, že to nie je v poriadku, tak ja som rýchlo vyhľadala psychologičku, ktorá ma okamžite odporúčila k psychiatrovi. Ale tým, že ja už proste viem, tak napríklad sami sa musí ešte len stabilizovať, ale ja už som stabilizovaná a mne už len tie lieky ako keby dali taký doťuk, že už mi je proste lepšie, hej. Ale je to tou robotou, čo som za tie 4 roky spravila na terapii. A ja teraz vlastne budem lieky brať asi podľa mňa až kým ale nebudem mať nejaký rok, možno 2. A potom mi to začnú postupne znižovať. Ale teda ono je to stále nekonečný proces, že ja sa stále s tým všetkým vyrovnávam, hej, že aj to dojčenie mňa stále mrzí to, aké bolo to 600 nedelie, ale ja napríklad už ja môžem mať tú terapiu, že ja k tým liekom už len si dávam tú terapiu a keď je zle, viem si ju vypýtať a riešime proste, čo mi vyskakuje niekde ešte stále vzadu. Ale už nemám žiadne úzkosti, žiadne panické záchvaty, mne je proste joj. Ale je to proste tým, že ja už som, vieš, že už viem, čo mám sama so sebou robiť a mne už len tie lieky dopomohli k tomu. Ale ty, keď sa dáš na tú cestu, ale to môže trvať, vieš, rok, 2, 3 a to bude hore dole, tie terapie sú brutál, ty jeden týždeň sa cítiš, že Ježiš, mne je jak dobre. Áno, a potom sa ti otvorí nejaký ďalšia téma, alebo zdroj bolesti, presne tá trauma. A ty si musíš tú traumu vyliečiť hlavne v tele. Ale to už by sme si rozobrali niekedy v inom videjku. Názor na fyzické tresty. No, za mňa, že no go. Že na čo? Dobre, také, že dáš symbolicky, možno teraz linčuje niekto, ja neviem, ale myslím si, že, no neviem, mala ma pol roka, hej, nedokážem si predstaviť, že ju raz capnem, ale možno sa to stane, že je len tak, že vieš, že sa deje niekedy to, že deti skúšajú a vedia ublížiť tomu rodičovi fyzicky, že ho udrú alebo ho pošticujú a tak. A možno, že niekedy jej takto, vieš, dám po ruke. Ja neviem.
Ale určite je to no-go, že nebudem ju mlátiť varechou, alebo teraz proste, že jej dám facku. Ale myslím si, že môže prísť situácia, kedy jej capne možno po riťke, len takú proste, že vieš, že nič, alebo po ručke, ale nechcem to robiť, ale možno sa to stane. Ale určite, však nechcem byť dieťa. No však jasné. No. Ja tiež to mám takisto, že akože je to za mňa tiež no-go. V dnešnej dobe sa strašne hovorí o tom, ako sú fyzické tresty no-go a akože jasné, je to pravda, hej, proste, že absolútne, ja si to neviem tiež predstaviť, že a budem sa strašne snažiť ovládať, aj keď budem neviem ako nasratá na to moje dieťa. Nahnevaná. Pardon. Vždy si budem hovoriť proste, že ako by sa to páčilo malému mne, že ako by som sa ja cítila v tej situácii a budem sa to snažiť tak na seba, ale to, že hovorí sa o tom, aké sú zlé fyzické tresty pre deti, ale čo tie psychické? Lebo podľa mňa niekedy, akože ani jedny nie sú dobré, hej, ale častokrát sú psychické tresty, čo ani je podľa mňa 100-krát horšie, keď dieťaťu malému spravíš traumu psychickú, ako keď, ako ty hovoríš, jej čapneš po ruke, lebo niečo si už jej 6-krát povedala a už naozaj ti došli nervy. Lebo je fyzicky akože jasné, keď niekto tlučie svoje dieťa od rána do večera, tak jasné, že sa to podpíše, ale tie psychické sa podpíšu veľmi hlboko a potom to ide až do dospelosti a tak, ale to je už tiež iné video. Okienko, no, ale toto je veľmi, nad tým som sa nikdy nezamyslela. No, to je dobré. Nemyslíte si, že by vám vaše dcerky v budúcnosti vyčítali s mäkkými, že ste ich ukazovali verejne? Teraz sa nad tým nezamýšľam, pretože je to absolútne bezpredmetné, ja som jej matka a keď mi to bude ako dospelá vyčítať, tak áno, poviem jej prepáč, vtedy som to videla tak, ako som to videla, proste živila som nás tým, že som influencer a že ukazujem svoj život, tým pádom ukazujem aj svoje dieťa, s čím chápem, že nie všetci sú úplne OK, ale my s tým OK sme. Pokiaľ bude mať, ja neviem, 7 rokov, 10 rokov, 15 rokov, je mi jedno kedy a povie mi, že nechce byť na Instagrame, že nechce byť na internete, tak ja to budem plne rešpektovať a proste nebude. Pokiaľ bude taká, že ju to bude baviť v podstate so mnou, tak nebude s tým problém. Ale akože keď mi povie, že mami nechcem byť na internete vidno, tak to budem plne rešpektovať. Ale teraz mi to príde také, že bude mi vyčítať, že som dala pred 20 rokmi jej fotku bábätka na Instagram. Tak ako naši rodičia si nás tiež fotili, keď už, a v jakých pózach. No. A ukazovali to každému. Vieš, že pozri, tu je Klaudika proste, po kúpaní. Nie, ako ja to chápem, že ja tiež sa nad tým niekedy zamýšľam, že či proste to niekedy niekto nezneužije, nescreenshotne si, neodloží a tak, ale tak snažím sa vždycky dávať také fotky a také situácie, že je to kvázi OK, som s tým ja OK. A myslím si, že možno, že prídem, ona je teraz bábätko a ona sa ešte zmení. A že možno, keď budem mať rok, tak ju prestanem fotiť na Instagram, alebo teda celkovo na internet, ja neviem. Vo mne sa to tak bije, ale keď mi to raz bude vyčítať, tak asi urobím to isté, že... Ale prečo by mi to mala vyčítať? Vieš, že čo? Že možno už vtedy nebudú sociálne siete a čo ona príde za mnou, že mama, ty si ma dávala na internet, keď som mala 4 mesiace. Mne to tiež príde také, že prečo, vieš, že to je, keby ja som mojej mame mala vyčítať, že si ma fotila holú proste, vieš, že... No, takže myslím si, že nebudú a keď by aj boli, tak jej to nejako vysvetlím. Áno, to je naša obľúbená. No, smrdí dieťa, keď sa narodí, myslím tak, že keď vám ho dajú hneď na hruď, tak smrdí po krvi s tvrdými, alebo po niečom inom? No... Ja neviem, pretože moje dieťa vyšlo brucho. A ja som bola vypnutá, takže neviem, takže Klaudia... Ja to len ja. No, necítiš to, že ja som sa pýtala aj Matúša, lebo on ju v podstate, mne ju dali na brucho, ale jak sa všetko dialo a ja som začala krvácať, tak doktorka pediatrička prišla, že či si ju môže zobrať. A ja, že jasné, lebo ja som nevedela vtedy sa na ňu sústrediť. Ale to, jak mi ju položili, bola mazlava a teplúčka. To si pamätám. Ale necítila som nič.
A vlastne potom, keď už mi ju dali, tak oni ju nekúpali, oni ju len tak očistili. A to som necítila, že ona voňala proste, že, ja neviem, to podľa mňa tie, hej, jak bábätko. A viem, že bola teplúčka strašne. A mala modré ruky a ja som sa stále pýtala, že to je v poriadku. A oni, že áno, že ona sa teraz akože tak dokrvuje celá, vieš. Ale nesmrdí to vôbec, to necítiš a hlavne všetko je sterilné, proste celý ten pôrod to nesmrdí, nič z toho mi nesmrdelo. Vieš, ja som tam aj krvácala, aj proste keď už som mala odtečenú plodovú vodu a tam z teba vypadávajú veci proste, ale necítiš to vôbec nejako, nepamätám si nejakú špecifickú vôňu. Pamätám si, jak voňala už potom po vecičkách, že mala v lovele oprané všetko a bolo to super, no. Áno. Takže, no. Sex počas 600 nedelia názor. Sex počas 600 nedelia, no ja som bola tak ubolená a tak akože poprvé krvácaš, hej, že ja neviem, či si krvácala celé, hej, úplne do posledného dňa, aj ja. Ja som krvácala celé 600 nedelie, to je AD1 a AD2 teda sa mi nerodila prirodzene. Takže ona tie bolesti zo spodu nemala, ale ja som mala také, že keby odo mňa chce manžel sex počas 600 nedelia, tak rozvod. Pošlem ho, že nechoď ku mne. A to dojčenie do toho a to všetko, že a to novorodeniatko a to, že si nevyspatá, ako ja nehovorím, však chceš sa mojkať s tým manželom, aspoň ja som to tak mala, že ja som práve že chcela dotyky a objímať. A aj mať nejakú romantiku. Ale neviem si úplne predstaviť, že by som mala energiu na takúto aktivitku. Takže keď to niekto, ale poznám ľudí, čo majú sex počas 600 nedelia, vieš? Čiže vy ste mali? Áno? A dobre? Pardon, to no, tak vidíte. My sme mali, lebo však ja akože som rodila bruchom, hej, takže som dole bola v pohode. Áno. Teda akože na to, že som krvácala, ale však tak aj počas krámov sa dá, že? Ježiš! Počas menštruácie. A čo, no. Takže my sme akože mali a neviem, čo by sme tu povedala, akože nič. Však to je také, presne cez menštruáciu, že každý... Ja som bola taká, že akože ja chcem, hej. Ja som taká, že nevydržala, ty kokos, 6 týždňov. Čo by ste urobili, keby máte ďalšie dieťa? AD1 u nás sa to nestane, pretože nemám rada také tie reči, že keď niekto, kto má viacej detí a my mu povieme, že nebudeme mať ďalšie dieťa, tak povie, že veď to ani nevieš ako. Akože dá fakt, však veď bože, sme dvaja dospelí zodpovední ľudia, tak snad si vieme dať pozor, aby nám to však neušlo. No. Takže u nás to nehrozí a keby to aj bola akože taká situácia, tak akože tiež ma možno ukamiňujú nejaké matky, ale proste ja by som si nevedela predstaviť s mojou psychikou a s tým, čo som si doteraz prežila, hej, s tým dieťaťom a v tehotenstve, ty kokos, to bolo najhoršie obdobie môjho života, sorry, ale áno, tak si neviem predstaviť, že by som mala znova toto celé prejsť, áno. Kebyže môžem mať dieťa tak, že proste mám dieťa, tak OK, no už by to bolo iné pri tom druhom dieťati, už by som vedela, ako sa o ňo postarať, čo robiť a tak, ale proste celé si ten proces, tak to by som, asi by som išla na potrat proste, no. Keby sa to nedaj Bože stalo, ale hovorím, chcem sa tomuto vyhnúť, tak si dáme pozor. No ja teraz, keby sa to stane, že teraz, tak asi to isté, čo sami. Že, ako ja viem, teraz to bude znieť hrozne, že vy by ste šli na potrat a prišli ste o bábätka predtým a neviem čo, ale to je tá sloboda, ktorú tu aj chceme mať, však nechcem to ťahať politiku, ale že stále tu ide zhora niečo, že zakázať potraty, ale že prečo, vieš, že je to tvoje rozhodnutie, tvoje telo, to není tak, ako všetci vidia na sociálnych sieťach alebo vo filme, že jej porodím bábätko, milujem ho od začiatku a je to úžasné, ako niekto to tak môže mať, ja nehovorím. Ale je to tak ťažké a proste ja som sa vždycky, sa mi nepáčilo, keď niekto povedal, že tehotná žena je jednou nohou v hrobe. Ale to je taká pravda. Kamoši, to je brutálna pravda. Proste každá žena, ktorá ide rodiť, tak ona ide rodiť a nevie na koľko percent, ale proste má tie dve možnosti, že
porodí a budú všetci happy, alebo umrie. Lebo proste porod je tak strašný zásah do tela a tam sa môže toľko vecí stať pri tom, že proste, no je v jednom hrobe. Ale aj to tehotenstvo, vieš, však ty si mala ten pricviknutý nerv. Áno. No, napríklad moja kamoška mala trombózu alebo trombofíliu, neviem, proste mala, že mala modrú nohu napríklad, hej. A teraz nie, že nám niekto bude písať, že strašíme proste potenciálne maminky, my nikoho nestrašíme, ale toto je realita. Toto je fakt proste, ktorý musí... Podľa mňa každý musí vedieť toto. Áno, rizika. Predtým, ako ide mať dieťa. Áno. Toto sú rizika toho. A pozrite, ako hej my, že proste poporodná depresia. Mne začínala v podstate tá laktačná psychóza, že není to vôbec také jednoduché a my dve sme si to odskákali a už to nechceme absolvovať znovu, aj keď. Mňa sa minule opýtala kamoška, že či si neviem predstaviť napríklad, že o 5 rokov, že už keď budem vyliečená, Malvi bude staršia a tak. A že keby sme akože zabezpečení, že fajn. A to som bola taká, že možno, že aj áno. Že možno by som to zvládla, celé to 6. nedelie by bolo úplne iné, prestala, ja by som vôbec nedojčila, hej, to by som určite mala zakázané. Ale neviem, momentálne som fakt taká, že nie. No a preto si idem dať aj to vnútromaternicové teliesko, lebo nebudem nič riskovať, takže tak. Ako ste zvládali to, že nedojčíte? No, ja som nezvládala to, že dojčím. Takže to, že nedojčím, bolo... Dobre, takto. Už keď som si navykla na tú malú a už... Už keď som si navykla na Malvinu a bola som taká, že dobre, teraz ideme sa proste dojčiť a aj vonku som si na to zvykala, aj doma to už bolo celkom ok, aj sme mali nejaký režim. Tak potom, keď som mala ísť na to umelé mlieko, tak som bola opäť taká, že joj, že zase odznova a problémy a proste zase moje úzkosti úplne v hlave, že bože, to bude, hej. No, prešli 2-3 dní, čo sme boli na tej fľaši. Pane Bože, milujem život. Proste, umelé mlieko je, jak niekto povie, že to je humus a chemia, hovno s prepačením, hej. Matka do seba dáva proste veci, že fakt som veľa nepapala vtedy a bola som furt vystresovaná a neviem čo a mala som ju kojiť, hej, s hen takým mojím stavom a celkovo s tým. Ale veď aj umelé mlieka sú dneska pre Boha na takej úrovni. Jasné, že sa to kedysi hovorilo, že dieťa na umelom mlieku bude viacej choré a keď vtedy bolo jedno umelé mlieko a dneska je proste výber, že odtiaľ potiaľ, hej. A to máš také, veď dneska sú všelijaké výskumy, proste, veď to je úplne, že plnohodnotná strava. To nikto mi teraz nemôže povedať, že deti na umelom mlieku bývajú viacej choré. To je taký bullshit. Ja som bola na umelom mlieku, sestra bola na umelom mlieku a my sme nebývali, že vôbec choré. Proste. No takto, mňa dojčila mamina pol roka a potom som mala umelé mliečko, ale však to už som išla na príkrm a bola som akože chorá, hej, chorlavá a tak. Ale to je fakt, to je proste úplne to mlieko, tá potrava, jasné, že dobre, áno, to dojčenie je určite najlepšie, lebo teda asi to tak funguje, že sa vlastne to tvoje mliečko prispôsobuje tomu bábätku, hej. Mne to bolo ľúto len z toho hľadiska, že ja som mala veľmi veľa mliečka a mne to prišlo také sebecké, že sú maminky, ktoré chcú veľmi dojčiť, ale nemôžu. A ja som si, vieš, bola taká úplne, že ja mám proste takto plné prsia, môžem to rozdávať po susedstve, ale že ty kokos, že ja nechcem, nemôžem, mám to zakázané, lebo proste moja hlava s tým nie je úplne v poriadku, hej. Takže tiež sa to vo mne bylo, to nebolo úplne, že som si povedala, že ja ťa nechcem kojiť a proste nebudem, lebo chcem ísť na nechty. Ja som plakala kvôli tomu, že prestávam kojiť. Ale in the end som teraz za to šťastná, lebo všetci sme spokojní, to bábätko je konečne spokojné. Proste je to super, hej, takže zvládam to nedojčenie úplne, že... No ja napríklad som chcela dojčiť. Ja som bola úplne, že áno, bože, mne sa to... Akože tak sa mi to páčilo, že proste áno, chcela by som veľmi. Aj zo finančného hľadiska, že proste však keď to je zadarmo more, tak lepšie, nie? A akože veľmi som bola taká, že chcem. Ale už v pôrodnici ma zdeptali s tým svojím váhovým testom pred dojčením a po dojčení, že úplne totálna chujovina pre Boha. A zrazu som bola taká, že a najprv som akože nemala mlieko, potom
potom som mala, ale potom zase už Astridka bola taká, že nechcela sa toto. A celé to bolo také, že ma to potom viac deptalo ako tešilo. Potom však som sa odsávala dlho, ale to bolo tiež také, že to už, to som bola, ja som videla odsávačku a ja som myslela na to, že proste Takže ja som veľmi chcela, bolo mi to veľmi ľúto, akože cítila som sa strašne, že to proste nedokážem a že iné ženy sú s tým v pohode. Áno, ale presne. Proste bohužiaľ, no je to tak, že ja to stále hovorím, že proste dojčenie nie je pre každého. To je pravda. Nie je to pre každú ženu. Nie je, ale netreba si to vyčítať, ale myslím si, že, lebo podľa mňa aj tie maminky, čo nám píšu, že akože sú na tej strane tých dojčiacich maminiek a nám píšu, že ty si prestala dojčiť, lebo bereš antidepresíva a pritom na tie antidepresíva dojčiť môžeš. Ja som neprestala dojčiť kvôli tým liekom, ale kvôli tej psychike. A hej, potom mi tu píšu, že laktačná psychóza je zastaralý výraz. Vôbec, to je štádium. A sú 3 štádia, to je to baby blues, to ti prejde. Príde poporodná depresia a z tej to môže proste prejsť do laktačnej psychózy, pretože tie hormóny ti nefungujú správne a vyvoláva to práve ten proces, ktorý vytvára mlieko. Ja som sa cítila zle, keď proste sa mi vytváralo mlieko a keď ona začala piť. Mňa to až fyzicky bolelo. Že proste sú maminky, ktoré prestanú dojčiť, že si to povedia a rozhodnú hneď v nemocnici, ale podľa mňa je za tým, že brutálny overthinking. No, že proste brutálne nad tým premýšľajú, že to nie je tak, že si poviem, že ja nechcem kojiť moje decko, lebo sa mi to nepáči. Každá mama, každá jedna, ktorá porodí, podľa mňa zo začiatku to chce, snaží sa, robí preto všetko a cíti sa previnilo. Takže hádzať špínu na tie maminy, že oni chcú ísť na kávu, vymyslím si, alebo ku kaderničke a preto nekoja, to je strašné. To vôbec nerobte proste, je to veľmi nepríjemné a veľmi zle, lebo každá sa preto cíti zo začiatku nekomfortne, nepríjemne a chce tomu bábätku dať to najlepšie. Ako bolesti? Čo je na pôrode najhoršie? U mňa to, najprv som si myslela, že to budú kontrakcie, pretože ja som myslela, že umrem. Ja som sa proste už pri kontrakciách som bola na Andreja taká, že ja to nedávam, ja proste si zomrem. Ale potom mi to dalo facku, keď vlastne som bola po cisárskom a povedali mi, že jej slečna, už deň a pol ležíte, tak poďme na nohy. A vtedy, čo to bolo za bolesť? A čo ťa bolelo? To brucho? Vieš čo, to je také, že teba strašne boli brucho. Ty sa cítiš, že ty sa len troška dvihneš a ty máš pocit, že tá jazva, tie štychy všetky, že ti to praskne. Máš ten pocit, že tebe sa to strašne naťahuje a máš úplne pocit, že sa ti to ide urvať. A jak mi postavili na nohy, ono ťa z toho boli všetko. Ono ťa z toho bolia kríže, bolia ťa z toho nohy, pretože tá bolesť je úplne strašne intenzívna, že ti to ide do nôh, ide ti to do brucha, si strašne zhrbená, pretože ťa to brucho nepustí, boli ťa chrbát z toho, boli ťa chrbtice z epidurálky, bolia ťa kríže a riť z... Ležania? Nie, z epidurálka a... Spinál, áno. Takže teba boli všetko, teba boli celý človek. Častokrát proste ženy ešte hlava do toho boli z tej epidurálky, že ty si naozaj celá rozsekaná, hej. Že oproti prirodzene rodiacim asi, ktoré proste boli, hej, hlavne dolné partie, tak nás boli všetko. Ale ešte aj dolné partie nás bolia. Lebo proste to spolu súvisí, áno, aj tak, však, áno. Teba boli maternice, lebo však ti odtiaľ vyondia dieťa a zašijú ti ju, tak jasne, že to boli dole, vieš. Ale tebe sa aj ten krčok proste, tebe sa to tam rozťahovalo, lebo si mala kontrakcie, ty si nešla na plánovaný cisársky. Čiže ty si na koľko bola centimetrov? Ja som bola na 5 centimetrov a mne to vyššie mi to nešlo, hej, čiže... Tebe sa roztiahlo, tebe sa ten proces stal, čiže jasne, že ťa to bolelo. Napríklad... Častokrát si myslia niektoré ženy, že nás napríklad neboli ani prvé cikanie alebo prvá veľká potreba po porode, ale... A s tou jazvou si sadnú na vecko? Ty kokos, na jednom záchode bola pri dverách tá rúrka. Áno, viem. A ja som sa sadala tak, že ja som sa zavesila o tú rúrku, tak to som úplne natiahla a takto som sa musela pomaly spustiť, lebo to čo asi normálne.
To je extrémna bolesť, extrémna. Takže za mňa toto, celá tá rekonvalescencia po tom pôrode, to bol najväčší masaker v mojom živote a nikdy som sa necítila tak, že neviem nič, ja som sa nevedela osprchovať, ja som nevedela vliesť do vane. Mne musel Andrej pomáhať dvíhať nohy, to bolo hrozné. No toto je na tom cisárskom určite, lebo presne ak hovoríš, že takto, ja som rodila prirodzene, ja som mala dokonalý pôrod podľa mňa, to všetko išlo hladko, krásne som sa otvárala, rýchle to bolo, že super. A tú bolesť, že zo samotného pôrodu to zabudneš takto. To je presne to, čo všetci hovoria, že ak ti dajú to bábätko, ty nevieš presne. Kontrakcie absolútne neviem už, hej, viem, že to strašne bolelo. Ja nehovorím, ono to bolelo strašne, to bolo, že Ježiš, mne keby niekto povie, že toto ma tak boli a že som otvorená na 3 cm aj po 5 hodinách tých kontrakcií, tak asi zabijem tam toho človeka, že čo hej, čo mi tu rozprávaš? Ale tým, že ja som sa otvárala rýchlo, tak som bola psychicky tak na tom, vieš, úplne, že dobre, tu bolesť pretrpím. Jak mi dali epidural, tak tá bolesť prešla. A ten tlak na spodok a to tlačenie samotné, to neboli, to máš, boli, hej. Ale to je taká bolesť neopísateľná, že no nerozrežu ti brucho, vieš, ty to vytlačíš von, no, ale čo mňa bolelo, že Pane Bože, už v živote to nechcem zažiť, je to zašívanie. Na 45 minút šili. Ja som mala 13 stehov asi, ja neviem, ale myslím, že 5 bolo vonkajších a neviem počítať, 8 bolo vnútorných. No a to bolelo strašne a mne praskla cieva a mne sa urobilo zo spodu proste, že až po konečník sa mi urobila modrina a to ma bolelo asi, že no ešte aj 2-3 mesiace po porode. Ešte teraz niekedy, keď robím nejaké veľmi že silné pohyby alebo že veľa chodím, tak ma to bolí. Plánujete svojim deťom povedať, že majú nenarodených súrodencov? Ja určite hej, ale až keď Astridka bude mať vek, že bude tomu rozumieť. A ja to poviem určite, ja mám vytetované to bábätko v podstate, takže ja to určite poviem Malvine, že mala v podstate súrodenca, ale je teda v nebičku. Alebo ja neviem, však nejak je to vysvetlím, keď na to príde. A tak to už keď budú mať vek na to, tak už sa to inak bude, vieš. No, ale určite im to povieme. Bonusová otázka. Všetci sa nás pýtajú, že ako sme sa spoznali, tak ako sme sa spoznali? Takto. V roku 2017 mi vtedajší Samin frajer, alebo 18 to bolo, to je jedno, predal notebook. A on mi o nej písal a ja som si pozerala vtedy jej Instagram, no a vlastne neskôr máme spoločného známeho, alebo teda môjho kamoša a pre teba je to známy, nie? Tak on tetoval v jednom štúdiu, kde vtedy sa mi tiež tetovala. No a tam sme sa prvýkrát videli. No nie, že by som tak hneď vedela, že proste mi bude strašne blízka a že budeme best friends, ale že no páčila sa mi aj proste na fyzickej úrovni a aj celkovo, že v tej žene niečo je, hej, akože viac. No a potom, jak som už bola tehotná, tak mi stále viac a viac vyskakovala na TikToku a Get Ready With Me a tieto veci. A stále som si to pozerávala. Potom porodila, ja som si pozerala jej popôrodný príbeh, čo ma že mega vystrašilo. Ja si pamätám, jak som písala manželovi, že katarzy mala, že úplne zlo, do ktorej ja nechcem. A úplne, že joj. A potom, keď mala tie isté pocity po pôrode, čo ja, a že vlastne si s tým dojčením a že si prešla, lebo ja viem, že si pridala fotku, ako mala vtedy pár týždňov a ste boli na prvom výlete a ty si jej tam dávala fľašu. A ja som vtedy pozerala, že ani ona nekojí. A ja som vtedy sa inšpirovala strašne ženami, že ani táto nekojí, ani táto. Takže nebudem zlá mama, keď to, vieš, že ja som úplne hľadala ženy, čo nekoja alebo krmia fľašou. A ty si to robila, tak som ti napísala. Potom si mala jedno video ešte, kde si zarábala mliečko, aj na to som ti odpísala. A potom som písala asi už ohľadom toho celého, že úzkosti, depresia, že to isté. A vlastne vtedy som ja ťa našla v žiadostiach, ja som to otvorila, lenže mala som tedy veľa žiadostí, nie? A ja som proste neodpísala v ten moment, ako som to otvorila. Potom, po nejakom čase mi to iba napadlo úplne random, že
tá jedna baba, proste mala som ťa úplne zapamätanú, že jedna baba mi písala, tak som otvorila žiadosti, začala som tam hrabať, ty kokos, 20 minút som to tam hľadala a našla som ťa a napísala som ti vlastne vtedy. V ten moment sme si začali písať a potom sme si písali tak, random, sem tam a potom sme sa stretli a odtedy si píšeme furt. Aj sme spolu stále každý deň v podstate, lebo bývame od seba kúsok. Jeden deň spolu nie sme a už si píšeme, že... Áno. Ale je to celé proste také, že úžasné a že jak keby ťa niečo osvietilo v podstate v tej chvíli, tak vzadu, že mám jej odpísať, vieš. Ale je super, že ja od prvej chvíle, čo sme sa stretli, tak som bola úplne, alebo stretli už potom, čo sme sa, tak, ale stretli osobne, tak to myslím. A že spolu my dve, tak som bola úplne taká, že keby ťa poznám celý život. A že taký vibe sme matchli, aj naši proste manželia, lebo aj to sa furt vypytujete, tak aj oni si rozumejú. A naše deti tiež, že Malvinka, keď vidia Astridku, hej, tak ona úplne, že a Astridka sa potom na ňu naladí, no. Takže je to super, ja som za to strašne vďačná a... Však aj ty si, že ja sa na teba naladím. Áno. A dúfam, že sa vám budú proste naše videá páčiť, lebo vám ešte jeden projekt chceme predstaviť neskôr. Plánujeme veľké veci. Áno. Určite nám napíšte do komentára, či sa vám to páčilo. Dajte nám like, dajte túto pani odber, dajte nám follow na tých Instagramoch a TikTokoch. A pre viac obsahu nám určite píšte, že čo by ste chceli vidieť, čo vás zaujíma, o čom ďalej by sme mali rozprávať alebo točiť a uvidíte tie veľké veci teda, takže oplatí sa sledovať asi. A hlavne nám napíšte teda do komentárov, že či sa vám toto video páčilo, podielte sa s nami o vašej skúsenosti a my sa vám určite ukážeme ešte v nejakom videjku. Chceli by sme urobiť skupinu na Facebooku pre všetky maminy, ktoré sú na tom v podstate tak ako my, buď boli alebo sú. A chceli by sme si tam zdieľať podľa mňa také pocity, odpisovať si, podporovať sa a vytvoriť taký safe place. V tej skupine bude uzavretá, budeme tam pridávať asi len členky, ktoré majú nejaký proste reálne problém, aby to bolo také buď anonymné alebo tak, lebo mne veľa žien píše, že sa cítia zlé, chcú poradiť a myslím si, že keď sa tam všetky spojíme, môžeme si poradiť ešte oveľa viac. Pokiaľ by ste sa aj vy chceli pridať do takéto našej skupiny, kde sme aj my a kde teda sú ženy na podobnom stave, ako sme boli my. Áno, ktoré prežili to isté. Áno. Link máte pod videjkom. Áno. Kliknite si a pridajte sa a my sa na vás tam budeme tešiť. Áno. Takže ešte raz ďakujeme za zhliadnutie. Nám sa už vybíja foťák, takže sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalšom spoločnom videjku. Ahojte! Bye!